Pred nami je predĺžený víkend a počasie sa rozhodlo, že nám ho skomplikuje. Dobrý večer. Dnes bolo celkom príjemne vďaka okraju tlakovej výše, ktorá k nám zasahovala od juhozápadu až juhu. Súčasne sa od západu približuje frontálny systém spojený s tlakovou nížou, ktorá nám počasie výrazne zhorší. Od severu k nám začne prenikať studený vzduch, v ktorom teploty vystúpia len na 3 až 10 stupňov. Na mnohých miestach bude pršať, hranica sneženia alebo zmiešaných zrážok sa ráno a zajtra večer bude pohybovať na severe okolo 800 metrov. Bude veterno, severozápadný až severný vietor bude fúkať rýchlosťou do 45. Nárazy však budú dosahovať okolo 65 až 85 km za hodinu. Na horách bude vietor prudký až búrlivý, v nárazoch presiahne aj 110 km za hodinu. Nakoniec zajtra k večeru v uvedených okresoch budú tvoriť od výšky 900 metrov už aj snehové jazyky a záveje. V noci bude oblačno až zamračené, ojedinele s hmlou, postupne začne na viacerých miestach pršať, nad ránom od 800 metrov snežiť, alebo to budú zmiešané zrážky. Lokálne budú zrážky výdatné, a to najmä na strednom Slovensku. Do rana sa ochladí na 8 až 0 stupňov. Zajtra bude veterno, chladno a v dôsledku ochladenia sa začne znižovať aj hranica sneženia, ktorá najmä na severe dosiahne z rána a večer okolo 700 až 800 metrov. Na západnom Slovensku bude oblačno až zamračené, na mnohých miestach s dažďom alebo prehánkami. Popoludní zrážky ubudnú. Teplota 6 až 10 stupňov. Na strednom Slovensku bude tiež zo zatiahnutej oblohy na mnohých miestach pršať, alebo to budú prehánky. Z rána a večer na severe aj zmiešané alebo snehové. Teplota 2 až 9 stupňov. No a na východe bude podobne, teda oblačno až zamračené, na mnohých miestach s dažďom alebo prehánkami. Tiež nad ránom a večer na severe od výšky 700 až 800 metrov so snehovými alebo zmiešanými. Teplota 1 až 7 stupňov. Na horách bude fúkať prudký až búrlivý vietor, v nárazoch až výchrica. Na mnohých miestach bude pršať, postupne od 1200 metrov, neskôr už od 800 metrov snežiť. Vo výške 1500 metrov sa ochladí na -2 stupne. Tlak vzduchu začne zajtra slabo klesať. V sobotu nás čaká premenlivá oblačnosť, najmä na severe a východe, na mnohých miestach s dažďom, zmiešanými zrážkami od 400 až 500 metrov so snehovými. Teplota 3 až 8, na severe okolo -1 stupňa. Nedeľa prinesie spočiatku menej oblačnosti, ale od západu očakávame cez deň opäť dážď alebo zmiešané od 500 metrov snehové zrážky. Bude chladno od 1 do 6 stupňov. V pondelok bude premenlivá veľká oblačnosť, miestami s dažďom, prehánkami alebo mrholením. Oteplí sa na 4 až 12 stupňov. V útorok sa zrážky vyskytnú konečne len ojedinele a teplota vystúpi na 4 až 10 stupňov. Na rozdiel od toho, čo nás čaká v najbližších dňoch, bolo ešte dnes celkom príjemne. Majka si slnečné počasie v Skalke nad Váhom užila pri kočikovaní. Mária zhodnotila počasie v Banskej Bystrici ako priam rozprávkové. No zajtra už bude všetko inak. Jazdite opatrne. Pekný večer.